Dobrý deň, moje meno je Juraj Beňák a rád by som vás privítal pri mojom ďalšom videu. Dnes by som vám rád povedal o filme, ktorý ma veľmi zaujal, respektíve jedna jeho scéna. Film sa volá London a prekvapivo nie je vôbec o meste London, respektíve Londýn, ale o mladej dáme, ktorá sa volá London a ktorá sa chce odsťahovať a v podstate všetky problémy nechať za sebou. A v jednej scéne hovorí o výskume japonských vedcov, ktorí dali tú istú rýžu do dvoch nádob v jednej nádob, a každú nádobu dali do jednej miestnosti. V tejto jednej nádobe potom hovorili veľmi pekné slova, hovorili milujem ťa, si úžasná, proste všetky možné superlatívy, ktoré si viete spomenúť. V druhej miestnosti robili presný opak, tam hovorili nenávidím ťa, si hnusná rýža, proste všetky negatívne veci. Po mesiaci otestovali rýžu. Tá prvá, ktoré hovorili pozitívne veci, bola stále jedla v veľmi dobrom stave. Kdežto tá druhá bola čierna a nechutná a nedala sa ani jesť. Samozrejme. Takže v podstate tým dokázali, že to, čo hovoríme, respektíve to, čo si myslíme, ovplyvňuje veci okolo nás. Ďalší japonský vedec, doktor Masaru Emoto, sa zaoberá fotením kryštálov vody. On zoberie vodu, povie jej niečo pozitívne, negatívne, pekné, milé, prípadne dá do blízkosti nejakú náboženskú knihu alebo dielo a v jeho kryolaboratóriu danú vodu rýchlo zmrazí a pozrie sa na kryštály vzniknuté v tej vode pod mikroskopom, respektíve v tom ľade. Zaujímavé je, že z jeho výskumov, ktoré robí už 10 ročia, zistil, že najkrajšie kryštály, najkrajšiu štruktúru, respektíve mriežku, má slovo, respektíve keď tej vode povie láska, prípadne vďaka. Láska a vďaka. Vtedy má tá voda najkrajší kryštál, najkrajšiu štruktúru. Dlho som nevedel pochopiť, prečo práve vďaka, respektíve vďačnosť má najkrajšiu štruktúru. Lásku som chápal, ale vďačnosť tam nešla nejak do hlavy. Ale že nedávno som v podstate zistil, že to, ako berieme život a ako reagujeme, z veľkej časti súvisí s tým, či sme za to vďační, čo sa nám deje, pretože my sami rozhodujeme, čo sa nám stane. Nie samozrejme vždy, ale niektoré veci v podstate nemôžeme ovplyvniť, ale ovplyvňujeme to, ako na ne reagujeme. Čiže keď sa nám stane niečo zlé, môžeme si povedať, no dobre, keby sa mi nestalo toto, možno sa mi stane niečo iné, niečo oveľa horšie, takže aj keď to nebolo najlepšie, aj tak som za to vďačný. Čo sa snažím povedať je, že či je to na prvý pohľad dobré alebo zlé, vždy za to môžeme byť vďační. Začal som robiť niekoľko rokov dozadu cvičenie, respektíve vytvoril som si taký návyk, že každý večer pred spaním si poviem, za čo som vďačný. Či už to bola pozitívna alebo negatívna skúsenosť, vždy, ako som povedal, je za čo byť vďačný. Čiže kľudne môžete povedať, dnes som mal príležitosť vidieť v televízii, respektíve v kine, posledný film Sherlocka Holmesa. A dnes som mal možnosť stretnúť sa s mojou priateľkou, s mojim známym, s mojim priateľom, manželom, milencom, proste kýmkoľvek, alebo čokoľvek ste mali možnosť robiť, je dobré byť za to vďačný, pretože tým dávate vesmíru najavo, že to, čo k vám prichádza, to, čo chcete, vlastne aj oceňujete. Ak tak nerobíte, rád by som vás vyzval, aby ste to skúsili,
pretože som presvedčený o tom, že to zmení váš život k lepšiemu a že vám to bude veľkým prínosom. Prečo? Pretože ak ste vďační za to, čo zažívate na dennom poriadku, tak v podstate máte menej stresu, viete sa s tým ľahšie vyrovnať, nemáte voči tomu negatívne pocity a nedržíte to ako batožinu za sebou, že vás to ťahá naspäť a bráni vám to v ďalšom raste, respektíve v tom, na čo by ste sa mohli sústrediť a nemusíte na to stále myslieť. Čiže to je moja výzva pre vás. A rád by som vás počul, respektíve čítal, ak mi napíšete komentár pod týmto videom, ako sa vám to darí, či sa vám to páči, či ste si všimli nejakú zmenu vo vašom správaní, prípadne v správaní vo vašom okolí. Som presvedčený, alebo si myslím, že sa stane niečo naozaj skvelé a budete radi, že ste tak učinili. Ďakujem vám za pozornosť. Moje meno je Juraj Beňák, stretneme sa pri ďalšom videu.